Moje meno je Dalibor Kocian, fungujem pod umeleckým pseudonymom Strún. Je to taká vlastne poangličtené slovo struna, keďže to mám prezývku. Slovo strún vlastne znamená napríklad straw and spoon spolu. To znamená, že málo kedy sa s tým človek stretne, ale v koktejlových baroch zvykne byť takový brko s malou lžičkou, tak to je vlastne strún. Zvykne to byť z plastu alebo kriklavá farba nejaká. A potom je to vlastne aj v takom románe použité ako keby že nejaké korene, niečo ako spice vlastne z Duny. Tak je to také akože nejaký minerál, ktorý oddialuje starnutie vlastne, no. Ale v zásade nič to nemá so mnou. Ako som vravel, to je po angličtina prezývka. No a venujem sa hudbe tak nejak od 14 rokov. Začínal som ako metalový gitarista alebo ako punkový gitarista a postupne to prerastlo do nejakých reggae, ska, acid jazzových vecí. To bolo niekedy v roku 96 až 2000. No a potom som samozrejme pričuchol elektronike skrz legendárny crew The Meister Sessions, vlastne tak ma nadchala elektronika a LTJ Bookem tiež. No a tak som začal robiť elektroniku, najprv na Yamaha RM1X a potom vlastne na počítači. No a odtedy to robím, ale zároveň som chcel ísť na konzervatóriu stále a vedel som, že teda na gitaru ma nezoberú, lebo som nemal nechty a bol som teda metalový gitarista a tam to chce vlastne klasickú hru. Tak som skúsil bicie a tam som vlastne počas štúdia som našiel vibrafón a ten som začal vlastne používať nejak. Najprv v hraní a potom možno posledných 5-6 rokov už v podstate aj vo svojich produkciách. Trošku som tam študoval ešte kompozíciu, v podstate písanie nôt ma vždycky bavilo a tak postupne sa k tomu vraciam. No a žánrovo možno by som sa nejak tak opísal, ja neviem, je to taká, v poslednom čase už je to taká kontemplatívnejšia elektronika. Posledný album Temple Timbre Embers je vlastne, volám to, alebo je to trošku marketing, ale zároveň to aj tak cítim samozrejme. A to je vlastne súčasná chrámová hudba do klubov a kostolov. Tak už som mal tú čest vlastne to hrať v nejakom kostole a vyzerá, že to celkom sedí. A snažím sa do hudby dávať nejakú takú jemnú myšlienku, nejaký koncept, napríklad psiu srsť, ale nie, psia srsť je vlastne iba v pláne. Ale napríklad solárne prelúdia sú ako keby venované slnečnej energii alebo slnku. Zvykol som to mať ako improvizácie pri západe alebo východe slnka, keď som hrával. A z toho potom vznikli nejaké skladby. Temple Timbre Embers je vlastne album venovaný mojej priateľke Kláre. A je to v podstate ako keby že pretavenie toho citu skrz hudbu, kde vlastne tie embers sú vlastne tie uhlíky, ten tlejúci väčšine, alebo teda tlejúci vzťah, tlejúca energia a chrám je v podstate ako keby, že to, kde sa to nachádza vlastne ako keby, že ten vzťah a zároveň hudobne je to potom ako keby, že trošku taká, ako keby, že sláčikový orchestrálne používam to také synťáky vlastne, ktoré ako keby, že Flume asi používa, tak ním som sa možno trošku inšpiroval. A vibrafón je tam zase ako keby, že má taký zvonový charakter, že sú to zvony. No a sem tam sa moja hudba použije vo filme krátkom alebo aj celovečernom. Divadelné predstavenia, celkom robím hudbu, vlastne sú nejakí ľudia, s ktorými spolupracujem. Či už tanečné predstavenie alebo divadelné predstavenie. Sem tam nejaká reklama, teraz sa robí v podstate hra, čo sa veľmi teším, lebo som gamer, takže tak sa mi tak plní sen, že robiť do hry vlastne hudbu, čo by som rád akože v budúcnosti robil viac. No a sem tam sú tu nejaké inštalácie, napríklad na Bielej noci alebo na nejakých iných festivaloch a tak. A rád spolupracujem vlastne s ľuďmi, či už s grafickými dizajnermi vlastne na mojich coveroch, alebo s vizualistami, ako napríklad Kubriel alebo Boris Vitázek. A momentálne plánujeme vlastne s Janom Šickom alias Devkidom vlastne premiéru nového audio-visual performance vlastne k tomuto poslednému albumu. Takže je to rôzne, no. Zároveň teraz sa vraciam trošku možno aj k vážnej hudbe, lebo vystúpim na konvergenciách v Bratislave s 2 skladbami od 2 skladateľov. Čiže snažím sa tak robiť v hudbe, čo sa dá vlastne, no. A sem tam aj DJing.
Postup, aký volím pri práci, je rôzny, ale v zásade je to ako keby od takého, najprv asi hľadať zvuk, s ktorým by som rád pracoval. V podstate si trošku tak uvedomil som si, že to, že človek nemá hranice vlastne, tak je skutočne skľúčujúce, tak preto si skúšam dávať trošku možno také hranice a pracujem ako keby že s obsadením. To znamená, že aj elektroniku skúšam robiť tak, ako keby som písal pre orchester, to znamená, že alebo pre ensemble. Čiže mám nejaké zvuky, ktoré sa mi páčia, 5-6 a nebojím sa vlastne z nich vyťažiť ako keby že maximum. Čiže našiel som si nejaké zvuky, ok, toto je fajn, znie to takto v tomto registri spodnom, znie to takto v strednom, vo vrchnom registri a skúšam z toho vlastne dostať, čo sa dá. Čiže pravdepodobne asi tie zvuky, ktoré som použil teraz na poslednom albume, už asi nebudem používať, lebo čiže budem robiť ako keby že pre nové obsadenie. Čiže to je taký jeden z modelov. Ďalej veľmi rád používam niečo ako komprovizácia, sa to zvykne volá. To znamená, že človek improvizuje a potom vlastne aj keď ono sa to používa skôr na ako keby na živé hranie, čiže niektoré momenty sú dohodnuté, nakomponované a zvyšok sa improvizuje. Ale ja to mám tak, že ja si zaimprovizujem na vibrafóne alebo na klávesoch, nahrám si to a potom ten moment rozvíjam, alebo ten motív potom rozvíjam, že ako keby málo keby sa mi stane, že mi niečo znie v hlave a idem tým smerom. Asi som to skúšal, ale vždy prišlo niečo zaujímavejšie, čo sa mi viacej páčilo. Čiže mám rád veľmi ten moment kreativity, ten moment ako keby, že v podstate múzy asi. No. Nie je to stále, ale niekedy to je tak, že čiže niekedy je to vlastne aj jeden akord, ktorý si zahrám a z ktorého sa dá vyťažiť, alebo jeden zvuk, z ktorého sa dá vyťažiť nejaký príbeh. Skúšam pracovať možno, ako som hovoril, s konceptom, alebo možno s príbehom tej nejakej skladby. A zároveň, keď robím s inými ľuďmi, tak mám rád, keď je tam chémia, keď tá vzájomná energia nejak proste to tak prinesie tak samo. Že človek asi by mal možno... Ideálne je, keď spolupracujem s niekým, s kým máme nejakú proste chémiu. A zatiaľ sa mi to v podstate ako keby, že darí a takí ľudia vlastne sú v mojom živote, čiže je to super. No a potom samozrejme, že mám rád, keď dochádza ku nejakým takým kompromisom a nejak sa to tak akože obrusuje a potom to vzniká vlastne tá finálna podoba. Čiže v zásade mám rád, keď ako keby, že človek príde a zasiahne, alebo napríklad autorka konceptu Fast to the Moment, Janka Tereková, tak tiež nachystal som nejakú hudbu. Väčšina sa jej páčila a potom prišla jedna časť, ktorá povedala, že no tak toto určite nie. A ja som v podstate použil tie isté zvuky, tie isté motívy, len som ich nejak pretvoril iným tempom, úplne inak a povedal, že wow, že to je super. Čiže niekedy sa stane presne to, že vlastne, že asi viem, že OK, že toto by to tak mohlo byť, ale nakoniec vlastne príde človek a povie, že ale vlastne toto som nechcel a ty ideš úplne proti tomu, čo vlastne si spravil. A to sa páči tomu druhému vlastne a páči sa to aj tebe. Že vlastne, že wow, OK, že toto je oveľa lepšie, čo som ako predtým tam mal nachystané vlastne. Čiže je to taký zaujímavý proces. A pri divadle zase je to také... Tam sa to možno viac tak tvorí, ale v zásade, teraz keď nad tým tak uvažujem, tak ten rozdiel medzi tvorením pre divadlo a film som zatiaľ asi úplne, ja neviem asi až tak ako formulovať, že do akej miery vlastne... Ale ono, aj tie formy vlastne tých skladieb, ktoré sú, tak sú také viacej... Že pre divadlo je to nejaká taká ucelená skladbička, krátka a tak ďalej. A vo filme možno skrz tých viacej záberov sa snažím budovať nejakú atmosféru a budovať nejaký príbeh zase ako keby, ktorý je síce paralelne k tomu obrazu, ale vyvíja sa sám vlastne.